Zdravím ťa, to je Maroš Ferrer, autoprojektu Zametuteraz.eu a dnes mám pre teba ďalší tip, ktorý ti pomôže posunúť sa ďalej v živote, ale hlavne teda v podnikaní samozrejme, lebo o tom rád rozprávam, o MLM, o sieťovom marketingu a tak ďalej. A práve dnes som počúval jedného veľmi zaujímavého človeka na YouTube a sledujem ho už niekoľko rokov samozrejme, tak ako samozrejme iných mentorov, rozprávam o tom aj v iných videách, ako je dôležité mať nejakých mentorov, mať ľudí, ktorí dosiahli to, čo ty chceš dosiahnuť, počúvať ich a učiť sa od nich. A je to jedna vec, ktorá mi pomáha, dá sa povedať dennodenne, pretože dennodenne sa snažím ako keby naplňať svoju myseľ zaujímavými myšlienkami, zaujímavými ideami a práve dnes ma napadlo, keď som práve ho počúval, kde rozprával o cieľoch. Každý máme nejaký cieľ, rok už začal, dnes máme myslím 25. januára a už presne skoro viac ako 3 týždne a veľa ľudí si dalo nejaké ciele, čo chcú dosiahnuť a v živote a napríklad veľmi známy je prípad, keď fitness štúdia majú najväčší nápor alebo najväčší nábor zákazníkov práve začiatkom roku, pretože začiatkom roku si ľudia povedia, budem športovať, schudnem toľko a toľko, budem konečne trénovať a tak ďalej, ale skutek utek samozrejme často sa to stáva. Dokonca tu, kde žijem v Nemecku, v Hamburgu, sú veľmi veľké reklamy v meste, kde hlákajú ľudí na 6 mesiacov zadarmo byť členom v nejakom fitness štúdiu. Samozrejme musíš podpísať kontrakt na rok, ale prvých 6 mesiacov má zadarmo, čo je ako samozrejme klasický nejaký marketingový ťah na to, aby nalákali ľudí, pretože si uvedomujú, že práve začiatkom roku je to najlepšie obdobie, kedy môžu získať veľa zákazníkov a samozrejme, ak ľudia chcú ísť týmto smerom, chcú schudnúť, chcú cvičiť, chcú trénovať, tak sa na to dajú, to je jasné. A je potom samozrejme otázka, koľko ľudí vydrží. Ale práve chcem dnes o tom hovoriť, ak teda podniká v sieťovom marketingu alebo v MLM a mal si nejaké ciele, alebo máš nejaké ciele a ako si sa ti ich nedarí plniť, nedarí sa ti ich dodržovať, tak možno je veľmi dobré si sa zamyslieť nad tým, či vôbec sú uskutočniteľné tieto tvoje ciele, či sú merateľné samozrejme a tak ďalej. Ale čo je, a na to by som chcel teraz najviac upozorniť, čo je taká jedna veľká obťaž, alebo veľká ťažkosť, ktorá ti zabraňuje tomu, aby si sa posunul ďalej, aby si robil to, čo chceš robiť. A stačí len jednu vec. Len jedna vec, čo je tá jedna vec, ktorá v podstate, ktorú nerobíš, dáme tomu, ak začneš robiť dennodenne, tak ti prinesie výsledok. Nemusí výsledok možno len finančný. Samozrejme, smerujeme všetci k tomu, aby sme mali nejaký finančný výsledok, ale ten finančný výsledok najprv dosiahneš postupne samozrejme, ale najprv musíš získať nejaké kontakty, nejakých ľudí. To znamená, ak nemáš kontakty, dajme tomu, tak tvoj prvý krok, ten prvá vec možno je, ako získať tie kontakty, ako získať pozornosť ľudí. A až potom samozrejme ich, dáme tomu, dostať do tvojho tímu, alebo získať, alebo sponzorovať a tak ďalej, alebo predávať nejaké produkty, to je jedno. Každopádne, ako prísť na ten kontakt, to môže byť tá tvoja vec, možno nejaká iná, možno tie kontakty máš a tvoja hlavná veľká vec je predávať, to znamená, to je tú jednu vec, ktorú sa musíš naučiť toho roku a ktorá ti pomôže akoby preraziť, samozrejme. Takže osobne si myslím, že čím menej tých cieľov máš veľkých, tak tým lepšie, pretože ako náhle máš 20 cieľov, tak to je blbosť, samozrejme. Kto splní 20 cieľov za rok, ale čím to budeš mať jednoduchšie, čím to budeš mať jasne pred sebou, v mysli, v hlave, toto chcem dokázať, chcem získať 10 kontaktov, dáme tomu mesačne, minimálne, alebo chcem každý mesiac predať jeden produkt alebo sponzorovať jedného človeka, tak je to jedna vec a môžeš sa na ňu sústrediť a môžeš jej dať veľmi veľa energie, veľmi veľa času a postupne sa samozrejme zlepšovať. Takže to je aký môj odkaz dnes, vlastne zamysli sa len na jednou vecou, ktorú musíš robiť. Napríklad v mojom prípade, ja som sa rozhodol, že budem dennodenne robiť video, písať články a tak ďalej a viac menej sa mi to darí, robím to 5 krát do týždňa teraz a celkom je to super a získam kontakty samozrejme, lebo vidím, že to má ohlas, samozrejme, že nezískavam 100 kontaktov denne, ale postupne zbieram malými krokmi kontakty a do mojej databáze sú to ľudia, ktorých môžem ďalej kontaktovať a tak ďalej. Takže jedna vec v tvojom živote a určite vieš, ktorá to je, ale niekedy to možno nemáš odvahu, alebo možno, že nemáš čas, alebo možno, že si myslíš, že alebo teda nevieš, či to je tá jedna vec, nie si istý. Ja si myslím, že je dôležité ísť do toho a vyskúšať to. Ak prídeš na to, že to nie je tá jedna vec, tak hľadať ďalej. Ale niekedy vieme, ktorá to je vec.
ale napriek tomu to nerobíme. Mám jedného známeho, ktorý presne vie, čo má robiť vo svojom podnikaní, nerobí to a sám seba sa pýta prečo. Prečo to nerobím? Viem, že to mi prinesie úspech, ale ja to nerobím. A niekedy je veľmi dôležité prísť na to, hľadať otázky, prečo niečo nerobíš. Vieš, čo máš robiť a nerobíš to. Vieš, chceš schudnúť a chceš chodiť napríklad do fitka a nechodíš tam dennodenne, tak prečo? Hľadaj v podstate otázky, alebo pýtaj sa tieto otázky, hľadaj na to odpovede a možno, že tie odpovede ti pomôžu prísť na to, aká je tá ťažkosť, ktorú musíš prekonať. Napríklad niekedy sa môžeš možno naplánovať, povedať si od 8. do 9. to urobím, ale budem to robiť od 5. od 17.00 do 18.00, keď sa vrátim z práce. Samozrejme, veľa ľudí podniká popri zamestnaní. Proste musíš si niekedy, ak vieš, že to je časové nejaké hľadisko, to znamená, nemáš na to čas, tak si ten čas musíš ukradnúť, musíš si ho akoby vyhradiť a povedať si, toto je ten môj čas, od do a vtedy to urobím a v podstate ísť za tým. Toľko do mňa zatiaľ dnes, nechcel som o tom rozprávať veľa, ale nakoniec je z toho 6-minútové video. Nech sa ti darí všetko, čo robíš, to je Maroš Fér, autoprojektu, dáme to teraz bodkou. Klikni na link pod týmto videom, píšem o tom viac v mojom článku samozrejme. Nech sa darí, čau čau.